Ahoj, dneska by som vám chcela ukázať moju zbierku lakov, môj šampón a voňavky aj malovátka. Takže môj šampón Playboy, krásne vonia. Potom mám aj voňavku Playboy, no je to skôr anti-perspirant. Potom mám ešte jeden. Som veľký blázon, som proste obdivujem Playboy. Potom môj odlakovač je od Evelu, odlakovač s voniou mentolu. Potom mám lak od Be Pretty, je to od Fingna. Potom mám od Oriflameu odtieň 12 a mám to aj na nichtách, potrebujete tam na 2 vrstvy a ešte aj povrchový lak. Potom mám od Nail Polish odtieň 72. Potom mám od Spider odtieň 51. Zasa od Oriflameu odtieň 11. Vidíte, že to nie je zrovna najviac, ale veľmi rád používam. Potom mám od Nail Polish, je to 20. Potom mám Flormar, to je taký ruský. To mám aj z Ruska, aj takýto. Tak, moje malovátka, nie sú tu všetky. Už je tiene. Mám špirále, ešte mám dole. Dve. Sú zlaté, ja mám veľmi rada zlaté špirály. Tu mám z Oriflameu, je krásne lesklý. Ja to veľmi vidieť. Potom mám takýto, ktorý tiež od Ruska. Tu mám z Nail Polish, taký rúžový, nie to veľmi vidieť. Mám ešte Kiss and Glow, Kiss and Glow. Odtieň to nie, ale taký krásny lesklý. Teď je zakryť troška to svetlo. Krásne lesklý. No a to je asi všetko. Ďakujem. Prosím vás, veľmi vás prosím, teraz, keď to odovzdám, nekomentujte, že škaredé, prosím, to nemám rád. Ďakujem. Uvidíme sa v budúcom diele. Ahoj. A s mojimi pár malými zmenami. Prosím vás, veľmi vás prosím, fakt nekomentujte sa veľa, tak škaredé o mne. Ďakujem. Aj vám sa to páčilo, keby ja vás tak ohováram. Som videla veľa takých videí a je to proste nepekné, mne sa to vôbec, ale vôbec nepáči. Tak, ďakujem. Na budúce video. Ahoj.